manažer Petrašen. Ďakujem za slovo. Takže vážené pani poslankyne, vážení páni poslanci, predkladáme na rokovanie mestského zastupiteľstva súhlas s obstaraním zmien a doplnkov územného plánu zóny pamiatková zóna mesta Zvolen, ktorý bol schválený v roku 2010. Od uvedeného obdobia sme zatiaľ upravovali len raz smernú časť, toto budú pravdepodobne prvé zmeny a doplnky územného plánu pamiatkovej zóny a súvisia s skutočnosťou, že na predchádzajúcom mestskom zastupiteľstve bolo podpísané memorandum o spolupráci medzi mestom Zvolen a organizáciou Kráľovstvo železníc, kde sme teda spoločne deklarovali spoluprácu pre realizácie aktivít za účelom uskutočnenia projektu Kráľovstvo železníc na Slovensku. Kráľovstvo železníc, tento projekt má byť situovaný v mestskom sektore centrum v lokalite Hlbiny, je to teda v blízkosti Zvolenského zámku pod Nadjazdom. A už v súčasnosti vieme predpokladať, že realizácia tohto zámeru si bude vyžadovať aj nové dopravné pripojenie lokality Hlbiny z jestujúcej križovatky Jesenského, Iskrova, Masarykova a s tým súvisiacu prestavbu predmetnej križovatky na kruhový objazd. Máme vedomosť, že jedná sa teda aj o najvyťaženejší dopravný úzol, takže okrem dopravného sprístupnenia do lokality Hlbiny je potrebné riešiť aj sprejaznenie alebo lepšiu organizáciu dopravy na tejto križovatke, čo by riešil práve kruhový objazd. Na predstavbu križovatky na kruhový objazd máme spracovanú projektovú dokumentáciu, mesto Zvolen má spracovanú projektovú dokumentáciu od roku 2004, z ktorej teda vieme v súčasnosti usúdiť, že tá projektová, že ten kruhový objazd nebude zasahovať len do pozemkov vo vlastníctve mesta, ale aj do pozemkov vo vlastníctve fyzických a právnických osôb. Je tam jeden väčšinový vlastník pozemkov, ktorý je zároveň väčšinovým vlastníkom pozemkov aj v lokalite Hlbiny. Uskutočili sme s ním už počiatočné rokovania, a z ktorých vyplynulo to, že by mal záujem odlišným spôsobom, ako je v územnom pláne pamiatkovej zóny, využiť aj svoje pozemky v svojom vlastníctve v lokalite Hlbiny. Z tohto dôvodu nás teda požiadal o obstaranie zmien a doplnkov územného plánu. Takže predkladáme materiál na súhlas obstaraním týchto zmien a doplnkov územného plánu, pričom stanovujeme teda nasledovné podmienky. Bude sa jednať podľa územného plánu pamiatkovej zóny o celý priestor Hlbín. Sú to vlastne tri regulačné celky C03, C04 a C05 a dotknú sa ešte aj dopravného regulačného celku D04. V tej grafickej prílohe, ktorá je súčasťou tohto materiálu, sú tie celky vyznačené. A takisto teda stanovujeme v súlade s Komisiou výstavby a územného rozvoja nasledovné podmienky. Ten väčšinový vlastník, ktorý požiadal o zmeny a doplnky územného plánu, si na vlastné náklady spracuje urbanistickú štúdiu v rozsahu regulačných celkov, kde teda vlastní pozemky C03 a C04. Tá urbanistická štúdia bude spracovaná v súlade so zadaním. Zadanie spracuje odbor územného plánovania Mestského úradu vo Zvolene. Zadanie bude následne ako zadanie, tak aj návrh, navrhované riešenie bude prerokované v odborných komisiách a primerane v súlade so stavebným zákonom. No a až následne po týchto krokoch bude môcť tvoriť podklad pre spracovanie zmien a doplnkov územného plánu zóny pamiatková zóna mesta Zvolen. Takisto ešte to navrhnuté urbanistické riešenie musí byť v súlade s koncepciou stanovenou v územnom pláne mesta, s koncepciou stanovenou v územnom pláne zóny, a takisto musí rešpektovať aj urbanistické a dopravné väzby na okolité územie, aby to bol teda návrh, ktorý nebude zasahovať do nejak okolitého územia a meniť koncepciu, ktorá je stanovená v uvedených územnoplánovacích dokumentov. Na základe teda splnenia týchto podmienok mesto Zvolen ako orgán územného plánovania obstarávateľ zmien a doplnkov odporúča mestskému zastupiteľstvu s predloženým materiálom súhlasiť a zabezpečiť obstaranie zmien a doplnkov územného plánu zóny. Ďakujem. Prosím o návrh na uznesenie. Mestské zastupiteľstvo vo Zvolene schváluje obstaranie zmien a doplnkov územného plánu zóny pamiatková zóna mesta Zvolen podľa predloženého návrhu. Prvom hlasovať, prosím, prezentujte sa. Hlasujte.
za 21 poslancov, proti nebol nikto, nikto sa nezdržal, návrh uznesenia bol schválený.